A, zase je to. Ste normálni? Ako ja Tá prídem čiky tam teraz sedeli. To Pustite si to do nohavic. do bielých. To nevadí. To nemyslíte vážne? Nech sa páči, utrite si. Vám nič nehovorí náš zákazník, náš pán? Áno, hovorí. Na Slovensku takto. Takto. To nemyslíte vážne? Áno, áno. No dobre, ukážte mi rýchlo tie madrace, No lebo poďte, už ste tu 5. krát, poďte. Nech sa páči, vyskúšajte si tento matrac. No tento už bude dobrý. Tento bude dobrý, skúste, Ja to si ľahnite si. sadnem, nie? Kľudne, ľahnite si. Ste ma minulé ste ma kritizovali, že si nemám ani ľahnuť a už zrazu mám ľahať. Ľahnite si. To čo ste to zbláznili? A to je to vajce z minula, pane. To je to vajíčko z minula, čo ste tu nechali na tú skúšku. My máme chrániť, nás to netrápi. Chránič to Áno, deti. áno, aj pre Ste sa dospelých. zbláznili, odchádzam. Odtiaľ. To vajce vám nezabudnem nikdy. Dobre, ešte Si prídete nespomeň. niekedy. Majte sa pekne, majte sa. 100% prídem.